Pozor, moje meno je Frosty a vítam vás v nového videa z hry, ktorá sa volá Psychopath Hunt. Túto hru som aj nemal v pláne moc natočiť, ale keď už tu máme tú sériu hororovú escape room, tak môžeme ísť na to. Malo byť niečo podobné ako Mr. Hyde, nikdy v živote som to nehral, ale viem, o čo tam ide. A aj viem, ako ten vrak. No takže ani neviem, ako sme sa tu, ale asi sme sa sem nepohľadali. Tu je nejaký typek. Ne, tak. Takže. To v Granny? Co to je hlavne? Nemôžem ten môj zobrať? Nemôžem. To je škoda. Môžem. Mám flašku. Hello? Ja som... Počul, že on keď pôjde na to červené, tak sa zabije na 50 sekúnd. OK. Kámo, co to je? Čo to je, kámo, za horu? Nechápam. Ale do prdele. Tak to je na to. Holy shit. Nejaká policia v tejto hre. Karky, mám karky, ideme do prdela. Mám karky, oficiálne mám karky, nebudem to už ani minútu. Kurva. On už asi naživo, že? Ja som kus. Kámo, toto budú nočné malistok normálne. Ja sa na to musím, kámo, dokonca aj sadnúť, ja neviem, prečo som išiel do prdela, tak sa na seba. Dám. Tu mám potom. Vemu a jeden. Two hours later. On tam už je. Získali sme čas navyše. To je super. Ale ináč neviem, čo mám robiť. Ten trik som videl u jednoho youtubera. Chcel by som to spomenúť jednoho youtubera, ktorý sa volá ND, je to fakt frajer, jo. Dajte modré, je to fakt frajer. Takže to som chcela spomenúť, ale teraz späť greenky alebo yellowky? Neviem. Ježi, čo to je za... Shotgun? Part of shotgun. To môžem ísť asi... To môžem ísť. To je jaká sračka. Ty pičo. On už je nažive? Kurva. On už bude nažive. Určite. Počkaj, niečo vyskúšam. Houpa. Teraz by som mal prísť. Asi. Ty pásmek, ona pôjde do prdele. Hopa. To som asi nemal. Do prdele, kam futo. Ne, kamaráde. Klidek do prdele, Ne, otváram. Čo prosím? OK, takže máme asi nejaké 2 minúty.
Zase som tu. Zase som tu. Takže. I need a tongue, I need a tongue, I need a tongue. Kámo, keby ste ma teraz videli ako mám Mikola, tak to by ste sa na nás že zasmiali. I need a tongue. I need a tongue, tongue, zahod. Kámo. Teraz ma tak napadlo jedna vec, že chcel by som podotknúť na môjom kanále, je zakázané slovo skibiť. Ty. Nemôže vedieť, kde som. Ani piču. Tebe je. Tak to má. Ani vlastne nenapadlo. 3:00. Asi posledné. To sú asi hodiny. Toto. No nič, aby som toto video okolenie ukončil. Tak pre toto video by to bolo asi všetko. Dajte like, odber. Dúfam, že sa toto video fakt páčilo. Ja už nebudem natáčať ďalej, pretože je to fakt hororové. Ak chcete, ak to budú 3 lajky, tak to natočím ešte raz. Ale ak nie, tak nie. S vami bol Frosty, ja sa vidím s vami pri ďalšom videu, no a čau.